Kamaráti, aj vy ste občas zvedaví a pýtate sa, ako to vyzeralo v minulosti, kde žili dinosaury, alebo ako budeme žiť v budúcnosti? Túžiš s nami letieť, je čas. Albert, Zora, každý z vás pod hladinu sa potopíš. S našimi kamarátmi Albertom a Zorom to zistíme vďaka ich vynálezu stroja času. Cestujte s nami v čase aj vy v rozprávke Albert sa pýta a spoznáva svet iba na TV RIK so slovenským dabingom. Každý deň na TV RIK. SK Mobilmánia. No, haló! Nepočujem! Hlasnejšie hovor! Haló! Haló! Nepočujem! Kino tu hučí! Už ani v koríte si mobil nevypneš. Je večer, netelefonuj tak neskoro. Však len SMS-ku píšem ovciam. Pred pol hodinou som im písal a ešte mi neodpovedali. A čo im píšeš? Píšem im, nech mi konečne odpíšu.